Vilma Potmanová vie, akou veľkou učiteľkou je príroda. Vodí svojich prvákov do jej lona a učí ich poznávať celú tú nádheru, na ktorú je mať príroda tak bohatá. Učí ich o živote stromov a kvietkov, učí ich milovať tú krásu a vidieť v nej našu vlast. Krásne sú stromy, kvietky, cestička i polia. Krásny je celý náš kraj. A celá táto krása, motýlik i veverička, všetko okolo nás, to je, moje milé, naša vlast. Krásna a naša. A my ju milujeme ako jej dobré deti. Poznajú ju všetci a všetci ju majú radi. Dlhé roky žije medzi nimi a koľkých z nich učila. Podobne ako Vilma Bolešková, jej terajšia kolegyňa, všetci sa k nej radi prihlásia, aby zavspomínali, poďakovali. Úcta a láska Stupavčanov ju sprevádza cestou za žiakmi. Jej návšteva patrí dnes Jankovi Maderovi, ktorého ešte stále nechcú poslúchať písmenká. Nezabúda na neho. Statočné učiteľské srdce by nedopustilo nepomôcť. Nebojte sa, naučí sa, neprepadne. Česť, deti. Každej práci česť, ktorá je dobre vykonaná. A my čo sme robili celý rok? Vykonali sme našu prácu už statočne? Janko, ukáž mi tvoju písanku. No dobre, Janko, teraz už nebudeš musieť jesť papírové halušky. Tak, detičky, čo sme sa naučili za celý rok? Helenka. My sme sa naučili čítať, rátať a písať. Čo sme sa naučili? Naučili sme sa čítať, rátať a písať. No poď, Vieruška. Koľko je toto? 10, 20, 30, 40, 50. Tak, deti moje, toľko rokov učím ja. A táto jedna guľočka, to ste vy.
51 rokov strávených medzi prvákmi. Jedni prichádzali, druhí odchádzali a odnášali si spomienky na ženu veľkého srdca, ktoré celé patrí deťom. 51 rokov, deň čo deň, úderom zvonca čakali niekedy roztopašní prváci na svoju učiteľku. Prišla vždy. Za celý ten čas len 19 krát chýbala. A dnes chýba po 20. Iste budete prekvapení, čo vám teraz poviem. Vaša súdružka, učiteľka vás dnes nebude učiť. Pozval si ju pán prezident do Prahy na Hradčany. Bola som medzi vyznamenanými, vzrušená, čo sa deje. Rád republiky nie? Veď som si konala len svoju povinnosť. Prvákov učil. Česť vašej práci, súdružka Potmanová. Päťdesiaty prvý ročník prvákov odchádza z učebne Vilmy Potmanovej. Lúči sa s deťmi, ktoré k nej prišli s otvorenou dušou. Ona im odkryla nové svety, vštepila túhu po poznaní. Odchádzajú do ďalšieho života, ku ktorému im položila dobré základy. A dnes stoja pred ňou 3 generácie jej žiakov. Starý otec, dcéra a vnuk, jej 52. ročník. Neboj sa, Števko. Prídeš aj ty ku mne ako ostatní, ako 100 a 100 prvákov, čo naplnili môj život.